Veľkonočná vigília, v ktorej Hebreji očakávali nočný príchod Pána, ktorý ich vyslobodil z faraónovho otroctva a neskôr ju slávili ako pamiatku každý rok, bola predobrazom budúcej pravej Kristovej noci, noci pravého oslobodenia, v ktorej Kristus rozlámal okovy smrti a víťazne vstal z hrobu. Už od začiatku ju cirkev slávila každý rok ako slávnosť slávností, najmä nočnou vigíliou. Je to noc, keď Kristus premohol smrť, keď vstal z mŕtvych. Kristovo zmŕtvych stanie je základom našej viery a nádeje, krst a birmovanie nás uvádzajú do veľkonočného tajomstva, spolu s ním sme zomreli, s ním sme boli pochovaní, s ním skriesení a s ním budeme aj kráľovať. Dnešná bohoslužba má 5 častí. Obrad svetla, ktorý z časti bude vonku, bohoslužbu slova, svetenie krstnej vody, obetu svätej omše a obrad skriesenia. Začneme ju obradom svetla, pretože skriesený Kristus neumiera, ale žije novým, večným životom a svieti celému svetu ako záruka do tohto života. Na začiatku sa v kostole zhasnú všetky svetlá. Kňaz s prisluhujúcimi pôjde von k miestu, kde bude posvetený oheň a od neho sa zapáli veľkonočná svieca paškál. Svieca je označená číslicami tohto kalendárneho roka a prvým a posledným písmenom gréckej abecedy alfa a omega, ktoré symbolizujú, že Kristus je počiatok i koniec všetkého. Kňaz vloží do sviece aj hrudky tymiánu na pamiatku oslávených Kristových rán. Keď sa skončia tieto symbolické úkony, veľkonočná svieca sa ako symbol skrieseného Krista ponesie v sprievode k oltáru. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s Duchom tvojim. Bratia a sestry, túto presvetú noc nás Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Preto cirkev po celom svete zvoláva svojich synov a céry a zhromažďuje ich, aby bedlili a modlili sa. A my sme prijali toto pozvanie. Pripomenieme si Pánovo zmŕtvychvstanie, budeme počúvať Božie slovo a oslávime veľkonočné tajomstvo v nádeji, že budeme mať podiel na Kristovom víťazstve nad smrťou a na jeho živote v Bohu. Modlíme sa. Všemovci a večný Bože, skrze svojho Syna ožiaril si nás svetlom svojej slávy. Posväť tento nový oheň a veľkonočnou slávnosťou rozjed nás túžbu po Tebe, aby sme s čistým srdcom mohli vojsť do kráľovstva večného svetla skrze Krista, nášho Pána. Amen. Kristus je ten istý včera i dnes. On je počiatok a koniec, alfa i omega. Pán času i večnosti. Jemu patrí sláva i moc po všetky veky vekov. Pre svoje sväté a oslávené rany nech nás ochraňuje a zachováva Kristus, náš Pán. Svetlo Krista, ktorý slávne stal z mŕtvych, nech zaženie tmu z našich srdc a z našich myslí. Ďakujem.
svetlo sveta. Kristus, svetlo sveta. Kristus, svetlo sveta. Zaplecaj nebeských orányelov, zaplecajte oslávení v nebi, nezaholí chválospev na oslavu víťazného Krista. Zaraduj sa zem zaplavená toľkým jasom, lebo svetlo večného kráľa vymanilo ťa z moci i temnot. Raduj sa aj ty, matka cirkev, ozdobená žiarou pánovej slávy, a tento chrám nech zaznie našim jasavým spevom. Pán s vami, i s duchom tvojim, hore srdcia, Marienku Pána, vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne z hĺbky srdca, z celej duše zvelebohovať neviditeľného všemohúceho Boha Otca a ospevovať Jeho jednorodeného Syna, nášho Pána Ježíša Krista. On namiesto nás platil večnému Otcovi dlžobu za hriech Adamov a svojou krvou zrušil výrok odsúdenia za prvotnú vinu. Lebo slávime veľkonočné sviatky, keď bol zabitý pravý baránok,
ktorého krv posvecuje dvera a je veriaci. Toto je noc, ktorej si našim otcom, synom Izraela, pomohol prejsť suchou nohou cez Červené more, keď si ich vyviedol z Egypta. Toto je noc, ktorej ja z ohnivého stĺpa rozohnal temnoty hriechu. Toto je noc, ktorá dnes na celej zemi veriaci Krista vymaňuje z neprávosti sveta a z otroctva hriechu, vracia im Božiu milosť a vovádza ich do spoločenstva svätých. Toto je noc, ktorej Kristus rozlámal okovy smrti a víťaha z nej vstal z rohovu. Aká nesmierna je voči nám Tvoja dobrota, Oče, aká nevyspytateľná je Tvoja láska. Aby si vykúpil otroka, vydal si na smrť vlastného syna. Naozaj potrebný bol hriech Adamov, ktorý zotrela smrť Kristova. O šťastná vina, pre ktorú k nám prišiel taký vznešený vykupiteľ. Posvetné tajomstvo tejto noci premáha zlobu, zmýva viny, hriešníkom vracia nevinnosť a radoho zarmutený. Naozaj požehnaná noc, ktorá spája nebo zo zemou a človeka s Bohom. Preto túto milostivú noc príjmi presvätý Otče našu večernú obetu chváli, ktorú ti prináša svätá cirkev, keď rukami svojich služobníkov slávnostne ti predkladá túto veľkonočnú sviecu, pripravenú z vosku prácovitých včiel. Preto ťa, Oče, prosíme, nech táto svieca zasvetená oslave Tvojho mena žiari nejasnúcim svetlom a zaháňa nočné temnoty. Príjmi ju so záľubou a jej žiara nech sa spojí so svetlom nebeských hviezd. Nech ju nájde horieť rána zornica, tá zornica, ktorá nikdy nezapadá. Tvoj syn Ježiš Kristus, ktorý slávne stal z mŕtvych, osvecuje ľudstvo veľkonočným svetom a s tebou žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry,
Po slávnostnom úvode veľkonočnej vigílie teraz pozorne počúvajme Božie slovo. Uvažujme, ako Boh ochraňoval svoj ľud minulosti a ako napokon poslal svojho syna ako vykupiteľa. Modlíme sa, aby Boh dovršil v nás dielo vykúpenia, ktoré Kristus uskutočnil svojou smrťou a zmŕtvychvstaním. Čítanie z knihy Genesis. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Potom Boh povedal, urobme človeka na náš obraz, na našu podobu. Nech vládnu nad morskými rybami a nad nebeským vtáctvom, nad zverinou i nad celou zemou, nad všetkými plazmi, čo sa hýbu po zemi. A stvoril Boh človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, muža a ženu ich stvoril. Boh ich požehnal a povedal im, vzrastajte a množte sa, naplňte zem a podmaňte si ju, panujte nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom a nad všetkou zverou, čo sa hýbe na zemi. Potom Boh povedal, hľa, dávam vám všetky semenné rastliny na zemi a všetky stromy s ich ovocím, v ktorom je semeno, aby vám boli za pokrm. A všetkým živočíchom zeme, všetkému nebeskému vtáctvu i všetkému, čo sa hýbe na zemi a má v sebe život, dávam za pokrm všetky zelené rastliny. A tak sa stalo. A Boh videl všetko, čo urobil, a bolo to veľmi dobré. Počuli sme Božie slovo. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Dobroreč, duša moja Pánovi, Pane Bože môj, Ty si nesmierne veľký. Odiel si sa do slávy a veleby, do svetla si sa zahalil ako do rúcha. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Zem si postavil na jej základoch, nevychýli sa nikdy, nikdy. Oceán ju prikryl sťahodel, nad vrchmi vody zastali. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Prameňom dáva stekať do potokov, čo tečú pomedzi vrchy. Popri nich hniezdí nebeské vtáctvo, spomedzi konárov zaznieva ich pieseň. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Zo svojich komnát zvlažuješ vrchy, plodmi svojich diel sítiš zem. Tráve dávaš rásť preťažný dobytok, aby slúžila človeku. Pane, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Aké mnohoraké sú tvoje diela, Pane, všetko si múdro urobil. Zem je plná tvojho stvorenstva,
Dobroreč, duša moja Pánovi. Páne, zošli svojho ducha a obnov tvárnosť zeme. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si obdivuhodný vo všetkom, čo konáš. Daj, aby Tvoj vykúpený ľud poznal, aké vznešené bolo dielo stvorenia na počiatku. A o koľko vznešenejšie bolo dielo vykúpenia plnosti času, keď sa obetoval náš veľkonočný baránok Ježiš Kristus, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Čítanie z knihy Exodus. Pán povedal Mojžišovi, čo voláš ku mne? Povedz Izraelitom, aby sa pohli. Ty zdvihni svoju palicu a vystri ruku nad more a rozdeľ ho, aby Izraeliti mohli prejsť stredom mora ako po súši. Ja zatvrdím srdce Egypťanov a budú sa hnať za nimi a na faraónovi, na celom jeho vojsku, na jeho vozoch a jazde ukážem svoju slávu. Egypťania spoznajú, že ja som Pán, keď ukážem svoju slávu na faraónovi i na jeho vozoch a jazde. Tu sa Boží anjel, čo šiel pred izraelským táborom, zdvihol a išiel za ním. A s ním aj oblačný stĺp zmenil svoje doterajšie miesto, prešiel spredu zaň. Postavil sa medzi egyptský tábor a izraelský tábor. Oblak bol pre jedných temný, druhým osvetľoval noc, a tak sa celú noc nemohli jedni k druhým priblížiť. Mojžiš vystrelil ruku nad more a Pán ho celú noc prudkým horúcim vetrom rozháňal a vysúšal. Voda sa rozdelila a Izraeliti šli stredom mora po suchu, kým voda bola ako múr po ich pravici a ľavici. Egypťania ich prenasledovali. Všetky faraónove kone, vozy a jazdci sa pustili za nimi do prostred mora. Ale v čase ranej stráže sa Pán pozrel z ohnivého oblačného stĺpa na Egypťanov a ich vojsko uviedol do zmetku. Hamoval kolesa na ich vozoch, takže mohli len ťažko napredovať. Preto Egypťania hovorili, utekajme pred Izraelitmi, lebo Pán za nich bojuje proti nám. A Pán povedal Mojžišovi, vystri ruku nad more, aby sa vody vrátili na Egypťanov, na ich vozy a na ich jazdcov. Mojžiš vystrelil ruku nad more a ono sa nad ránom vrátilo na svoje pôvodné miesto. Vody sa valili oproti utekajúcim Egypťanom a Pán ich prikryl vlnami uprostred mora. Vody sa vrátili a pokryli vozy i jazdcov celého faraónovho vojska, ktoré sa pustilo za Izraelitmi do mora. Ani jeden z nich neostal. No Izraeliti prešli stredom mora po suchu a voda bola ako múr po ich pravici a ľavici. Takto Pán v ten deň vyslobodil Izrael z rúk Egypťanov. Videli mŕtvych Egypťanov na morskom brehu i mocnú ruku, ktorú Pán zdvihol proti nim. Ľud sa bál a uverili Pánovi i jeho služobníkovi Mojžišovi. Vtedy Mojžiš a synovia Izraela zaspievali Pánovi túto pieseň. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Spievajme Pánovi,
Koňa i jazdca zmietol do mora. Pán je moja sila a udatnosť, on ma zachránil. On je môj Boh, chcem ho velebiť. Boh môjho otca, budem ho chváliť. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Pán je ako bojovník, Jahve je jeho meno. Faraónove vozy a jeho vojsko zmietol do mora. Jeho najlepší bojovníci utonuli v Červenom mori. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Vlny ich pokryli, sťa kameň klesli do hlbín. Tvoja pravica, Pane, vyniká mocou. Tvoja pravica, Pane, zasiahla nepriateľa. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Vovedieš ich a zasadíš na vrchu svojho dedičstva, v svojom bezpečnom príbytku, ktorý si ty, Pane, urobil. Vo svätyni, ktorej základy kladli tvoje ruky, Pane, Pán bude kráľovať na veky a navždy. Spievajme Pánovi, lebo sa preslávil. Modlíme sa. Všemohúci Bože, tvoje dávne veľké činy sa obnovujú aj za našich čias. Veď čo si minulosti svojou mocou preukázal jednému národu, keď si ho zachránil pred faraónom, to za našich čias vodou znovu zrodenia uskutočňuješ na spásu všetkých národov. Prosíme ťa, daj, aby sa všetci ľudia stali duchovnými deťmi pravca Abraháma a dosiahli výsady vyvoleného ľudu skrze Krista nášho Pána. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán. Poďte k vodám, všetci, čo ste smední. Nech príde aj ten, čo nemá peniaze. Kupujte chlieb a jedzte. Poďte, kupujte bez striebra, víno a mlieko bez platenia. Prečo platíte striebrom za to, čo nie je chlieb, a driete za to, čo nesýti? Počúvajte mňa a budete jesť dobroty a budete sa kochať v jedlách vyberaných. Napnite svoj sluch a poďte ku mne. Počúvajte a budete žiť. Uzavriem s vami večnú zmluvu, verný láske, ktorou som miloval Dávida. Hľa, ustanovil som za svedka pre ľudí, za knieža a vládcu národov. Budeš volať národ, ktorý nepoznáš, národy, ktoré ťa nepoznali, pribehnú k tebe kvôli Pánovi, tvojmu Bohu, a kvôli svätému Izraela, lebo ťa oslávil. Hľadajte Pána, kým ho možno nájsť, volajte ho, kým je na blízku. Nech zanechá bezbožný svoju cestu a zločinec svoje zámery. Nech sa vráti k Pánovi a on sa nad ním zmiluje, k nášmu Bohu, lebo on veľkodušne odpúšťa. Lebo moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú mojimi cestami, hovorí Pán. Lebo ako vysoko je nebo nad zemou, tak vysoko sú moje cesty nad vašimi cestami a moje myšlienky nad vašimi myšlienkami. A ako z neba padá dážď a sneh a nevracia sa späť, lež napojí zem a zúrodní ju, aby z nej klíčilo, aby obdarovala rozsievača semenom a dala chlieb hladnému. Tak bude so slovom, ktoré vychádza z mojich úst.
nevráti sa ku mne na prázdno, ale vykoná všetko, čo chcem a vydarí sa jeho poslanie. Počuli sme Božie slovo. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Hľa, Boh je moja spása, dúfam a nebojím sa, lebo moja sila chvála je Pán, On sa mi stal záchrancom. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Budete čerpať vodu s radosťou, s prameňou spásy. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Oslavujte Pána, vzývajte Jeho meno, ohlasujte medzi národmi Jeho zázraky. Pamätajte, že Jeho meno je vznešené. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Spievajte Pánovi, lebo urobil veľké veci. Nech je to známe po celej zemi. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľký uprostred teba je svätý Izraela. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, jediná nádej sveta, Ty si už ústami prorokov zvestoval udalosti spásy, ktoré sa odohrávajú za našich čias. Milostivo v nás roznecuj sveté túžby, lebo len s Tvojou pomocou môžeme rásť v láske a v každej čnosti skrze Krista nášho Pána. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty s ním
svätý, len ty si Pán, len ty si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom svätým sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Nekonečný Bože, Ty ožiaruješ túto presvetú noc jasom a velebou Kristovho zmŕtvych stania. Oživuj vo svojej cirkvi ducha Božieho synovstva a pomáhaj nám obnoviť sa na tele i na duši, aby sme Ti vždy verne slúžili. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým, po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, všetci, čo sme boli pokrstení v Kristovi Ježišovi, v jeho smrť sme boli pokrstení. Krstom sme teda s ním boli pochovaní v smrť, aby sme tak, ako bol Kristus vzkriesený z mŕtvych otcovou slávou, aj my žili novým životom. Lebo ak sme s ním zrástli a stali sa mu podobnými v smrti, tak mu budeme podobní aj v zmŕtvych vstaní. Veď vieme, že náš starý človek bol s ním ukrižovaný, aby bolo hriešne telo zničené, aby sme už neotročili hriechu. Lebo kto zomrel, je ospravedlnený od hriechu. Ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že s ním budeme aj žiť. Veď vieme, že Kristus vzkriesený z mŕtvych už neumiera, smrť nad ním už nepanuje. Lebo keď zomrel, zomrel raz navždy hriechu, ale keď žije, žije Bohu. Tak zmýšľajte o sebe aj vy, že ste mŕtvi hriechu, a žijete Bohu v Kristovi Ježišovi. Počuli sme Božie slovo. Pravi
pokým Pána, vec našich očiach obdivuhodná. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami, i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Keď sa pominula sobota, Mária Magdaléna, Mária Jakubova i Salome nakúpili voňavé oleje a išli ho pomazať. V prvý deň týždňa, skoro ráno, po východe slnka, prišli k hrobu a hovorili si, kto nám odvalí kameň od vchodu do hrobu? Ale keď sa pozreli, videli, že kameň je odvalený. Bol totiž veľmi veľký. Keď vošli do hrobu, na pravej strane videli sedieť mladíka, oblečeného do bieleho rúcha a strpli. On sa im prihovoril, neľakajte sa a hľadajte Ježiša Nazareckého, ktorý bol ukrižovaný. Vstal z mŕtvych. Niet ho tu, hľa miesto, kde ho uložili. Ale choďte a povedzte jeho učeníkom a Petrovi, ide pred vami do Galilej. Tam ho uvidíte, ako vám povedal. Vyšli a utekali od hrobu, lebo sa ich zmocnila hrôza a strach. A nepovedali nikomu nič, lebo sa báli. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, prežívame Veľkú noc, najväčšie kresťanské sviatky, ktoré sú spojené s radosťou, s radosným prežívaním Kristovo zmŕtvych stania. My však žijeme dobu, keď si môžeme povedať, aká radosť, kde ju brať, kde ju čerpať, prázdne kostoly, skôr možno strach o seba, možno o svojich blízkych, možno neistota, možno aj nejaká beznádej, možno iné veci, ktoré sú s tým spojené, ale asi veľmi vzdialené od nejakej veľkej radosti. Bratia a sestry, keď sa započúvame do udalosti veľkonočného rána a dňa, tak si uvedomíme, že tá prvá veľká noc bola vlastne veľmi podobná tej našej, ktorú prežívame teraz. Počuli sme, ako ženy prichádzajú, aby zabalzamovali Ježišove telo, kameň odvalený, a keď odchádzali, nepočujeme o žiadnej radosti, o žiadnom nadšení. Potom poznáme, ako tam bežali ďalší učeníci, Peter a Ján. Takisto prišli, videli teda prázdny hrob, videli zložené plachty, ale nevedeli, čo sa deje. Dá sa žiadna radosť, žiadne nadšenie, žiadne nejaké veľké prežívanie tejto udalosti. A takisto poznáme ďalších učeníkov, ktorí ešte vlastne v ten deň sa pobrali preč z Jeruzalema, alebo povedali, nemá to zmysel, my sme dúfali, mali sme nejaké očakávania, mali sme nádej a to všetko pominulo, takže nemá to akosi zmysel tu zostávať a idú preč, opäť žiadna radosť, nič podobné. Kde teda čerpať tú radosť? Čo je tým zdrojom tej radosti napriek možno tým vonkajším veciam, ktoré ako by nám tú nádej nedávali? Myslím si, že najlepšou odpoveďou je práve dnešná liturgia, ktorú prežívame a ktorú slávime. Ten prvá časť dnešných obradov bol obrad svetla. Kristus ako svetlo prichádza, on chce osvietiť ten náš život, chce osvietiť tú tmu nášho života, pretože chce, aby sme práve v jeho alebo cez neho pozerali aj na ten svoj život, aby sme v ňom mali nádej. A to nie je už iba nejaké to svetielko na konci tunela, o ktoré nám hovoria už mesiace a stále ako si je v nedohľadne, pretože on je tým svetlom, ktoré nám žiari aj vtedy, keď možno
tie ťažkosti nášho života nás ako si neopúšťajú. Bol svetlom pre mnohých, pre mnohé stovky, možno tisíce mučeníkov, ktorí obetovali svoj život, ktorí teda podľa tej našej ľudskej možno stránky alebo tej nádeje neprežívali nejaké radosné obdobie a predsa mali svetlo. Kristus bol pre nich svetlo aj v tých chvíľach ťažkých, aj v tých chvíľach, keď odchádzali z tohto sveta. Ďalšou časťou dnešnej liturgie o malú chvíľku bude posvetenie krstnej vody. Voda je život. Bez vody nie je života. Tam, kde nie je voda, je púšť. Ale voda je nielen život, nielen teda nám dáva tú potrebnú energiu, alebo teda nás drží pri živote, ale my vieme, že tá krstná voda je aj voda očistujúca. Ona nás obmýla pri krste od našich hriechov alebo z nášho dedičného hriechu. A teda aj Ježiš to pripomína, keď sa rozpráva so Samaritánkou, hovorí, ja ti dám inú vodu, ja ti dám živú vodu. Už nebudeš musieť prichádzať sem a čerpať, pretože táto voda je voda živá. Aj v žalme sme to počuli. Čerpajme vodu s radosťou, s prameňou spásy. Ďalšou časťou bude tak, ako v každej svätej omši Eucharistia. Ježiš hovorí často o Eucharistii, zvlášť v závere svojho života hovorí, ja som chlieb života, kto je moje telo, má v sebe život a toho vzkriesím v posledný deň. Teda Eucharistia je to, čo má byť pre nás tou posilou, ktorá nás drží pri živote, pretože tak ako bez vody nemôžeme žiť ani bez pokrmu a teda ani bez toho duchovného. A v závere, tak ako aj pred malou chvíľou sme počuli to slávnostné aleluja, v závere pôjdeme v tom sprievode a budeme opäť spievať to radosné veľkonočné aleluja. Možno sa teraz pýtate, zvlášť pri tých televíznych obrazovkách, dobre, ale nemôžeme prísť k tomu svetlu, do toho Božieho chrámu, nemôžeme čerpať z toho prameňa, nemôžeme prijať ten chlieb, pretože jednoducho nám to nie je umožnené v týchto chvíľach alebo v tomto čase, ktorý prežívame. Čítal som jednu takú múdrosť, ktorá hovorí, že iba ten, kto bol smedný, vie si vážiť vodu. Iba ten, kto bol hladný, vie, ako chutí chlieb. Ten, kto prežil smútok, tak sa vie úprimne tešiť. Iba ten, kto prežil aj bolesť, vie, v čom hľadať práve šťastie. Možno takto sa treba pozrieť na tú dobu, ktorú prežívame a uvedomiť si, že naozaj Kristus tu bol pre nás stále. Boží chrám bol otvorený každý deň. Každý deň sme mohli prísť k tomu svetlu, čerpať z toho prameňa, prijímať tú Eucharistiu. Nebol to pre nás len zvyk, nebola to možno pre nás nejaká rutina. Nebolo to pre nás niečo samozrejme. Teraz si máme uvedomiť, že Kristus nie je samozrejmosť. Vždy môže prísť chvíľa alebo nastať okamih, keď zrazu tú možnosť mať nebudeme. Možno práve preto prosme o to, aby, a verím, že teda to už bude čoskoro, keď budeme môcť, prišli do tohto chrámu opäť s radosťou, s tou veľkonočnou radosťou, že chceme byť v svetle toho, ktorý chce ožiariť ten náš život. Chceme naozaj čerpať z toho prameňa, ktorý nevysychá, ktorý je večný. A chceme prijímať ten chlieb, ktorý nám dáva ako záruku na cestu do večnosti. Amen. Kristus stal z mŕtvych, dovršil naše vykúpenie, omilostil nás. Milostiným získané príjmame najmä vo sviatostiach, z ktorých prvou a najdôležitejšou je krst. Preto teraz kňaz posvetí krstnú vodu, ktorou sa bude krstiť celé veľkonočné obdobie a po celý rok. Voda je plná tajomstiev. Čistá a priehľadná voda sa javí ako skromný a prostý živel, ktorý chce slúžiť, očisťovať a občerstvovať. Masy vody akoby tajili čosi tajomné v nedohľadných hĺbkach. A zasa vody, valiace sa mohutnými prúdmi, akoby naznačovali sílu Božej moci. A tak chápeme, prečo je voda hmotnou súčasťou sviatostného znaku prvej sviatosti. Mocou Ducha Svätého je nositeľkou nového božského života. V krste sa rodia noví ľudia, znovu zrodení z vody a z Ducha Svätého.
A práve o veľkonočnej vigílii, keď oslavujeme víťazné završenie vykupiteľskej obety, z ktorej vyprúdil nadprirodzený život, cirkev svetí vodu, posvetnú látku na znak sviatostného zmŕtvychvstania a znovuzrodenia. Očistuje od hriechu a dáva nadprirodzený život. A tak ako prirodzená voda skrýva v sebe čaro krásy a moci, ešte viac krstná voda tají v sebe tajomstva nadprirodzenej krásy a moci. Po posvetení krstnej vody nasleduje obnovenie krstných sľubov. Verejne sa zriekneme hriechu, vyznáme svoju vieru a tak duchovne obnovíme svoj krst. Bratia a sestry, pokorne vzývajme všemohúceho Boha Otca, aby zoslal svoju milosť na túto vodu a tých, čo sa z nej znovu zrodia, prijal Kristovi za svoje deti. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Michal, oroduj za nás. Svätý Boží anjeli, orodujte za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, orodujte za nás. Svätý Ondrej, oroduj za nás. Svätý Ján, oroduj za nás. Svätá Mária Magdalena, oroduj za nás. Svätý Štefan, oroduj za nás. Svätý Ignác Antiochísky, oroduj za nás. Svätý Vavrinec, oroduj za nás. Svätý Vojte, oroduj za nás. Svätý Ján Nepomucký, oroduj za nás. Svätý Košický mučeníci, orodujte za nás. Svätá Perpetua Felicita, orodujte za nás. Svätá Agnesa, oroduj za nás. Svätý Gregor, oroduj za nás. Svätý Augustín, oroduj za nás. Svätý Atanás, oroduj za nás. Svätý Bazil, oroduj za nás. Svätý Martin, oroduj za nás. Svätý Benedikt, oroduj za nás. Svätý Cyril a Metod, orodujte za nás. Svätý Andrej Svorada Benedikt, orodujte za nás. Svätý František a Dominik, orodujte za nás. Svätý František Saverský, oroduj za nás. Svätý Jan Maria Vianney, oroduj za nás. Svätá Katarína Sienská, oroduj za nás. Svätá Terézia Avilská, oroduj za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Buď nám milostivý, ochraňuj nás, Pane. Od všetkého zla, ochraňuj nás, Pane. Od každého hriechu, ochraňuj nás, Pane. Od večnej smrti, ochraňuj nás, Pane. Pre Tvoje vtelenie, ochraňuj nás, Pane. Pre Tvoju smrť a zmŕtvych vstanie, ochraňuj nás, Pane.
pre zoslanie Ducha Svätého. Ochraňuj nás, Páne. My hriešnici, prosíme ťa, vyslíš nás. Posväť svojou milosťou túto vodu, z ktorej sa ti zrodia synovia a dcery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Syn Boha živého, prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, tvoja neviditeľná moc zázračne účinkuje prostredníctvom sviatostných znakov. Stvoril si vodu a mnohorakým spôsobom si ju pripravoval, aby nám naznačovala milosť krstu. Bože, tvoj duch sa už na počiatku stvorenia znášal nad vodami a tak voda už vtedy dostala schopnosť posvecovať. Potopou sveta si vopred naznačil naše znovuzrodenie, keď v hlbinách jedného a toho istého živlu bol koniec neresti a začiatok čnosti. Abrahamovým potomkom si dal suchou nohou prejsť cez Červené more, aby ľud vyslobodený z faraónovho otroctva bol predobrazom pokrsteného ľudu. Keď Ján pokrstil tvojho syna vodou Jordána, pomazal si ho Duchom Svätým. Keď Ježiš visel na kríži, z jeho boku vytiekla krv a voda. A keď stal z mŕtvych, rozkázal učeníkom, idte a učte všetky národy a krstite ich, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče, zliadni na tvár svojej cirkvi a milostivo jej otvor prameň krstnej vody. Nech Duch Svätý vloží do tejto vody milosť tvojho jednorodeného Syna. Aby z človeka, stvoreného na obraz Boží, sviatosť krstu zmýla všetku nečistotu prvotného hriechu a umožnila mu povstať z vody a z Ducha Svätého k novému detstvu. Prosíme ťa, Bože, nech prostredníctvom tvojho syna zostúpi silou Ducha Svätého do tohto pramene, aby všetci, ktorí v krste tajomne umierajú a sú pochovaní s Kristom, postali s ním aj k životu skrze Krista, nášho Pána. Drahí bratia a sestry, všetci máme účasť na veľkonočnom tajomstve, lebo v krste sme boli pochovaní s Kristom, aby sme s ním postali k novému životu. Preto po skončení 40-dennej veľkonočnej prípravy obnovme si krstné sľuby, ktorými sme sa zriekli zlého ducha a jeho skutkov a sľúbili sme, že budeme slúžiť Bohu vo Svätej katolíckej cirkvi. Preto sa vás pýtam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu. Veríte Boha Otca Všemohúceho Stvoriteľa neba i zeme. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna
a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Veríte Ducha Svätého, Svetu, katolickú cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a odpustil nám hriechy, nech nás svojou milosťou zachová pre večný život Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Zvel som vodu z pravej strany chrámu tiec, aleluja, spásu našli ňou týkaný, spievajú a sestry, túto svetú noc slávime skriesenie nášho Pána. S radosťou a veľkou dôverou predniesme svoje prosby. Pane Ježišu, víťaz nad hriechom a smrťou, naplň svoju nevestu cirkev z rodinu z tvojho boku veľkonočnou radosťou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Boží baránok, pritiahni k sebe celé ľudstvo, za ktoré si sa obetoval na kríži, a daj mu účasť na svojom božskom živote. Pane Ježišu, svetlo sveta, osvieť svojim duchom všetkých, čo ešte nepoznajú tvoje vzkriesenie. Pane Ježišu, naša cesta, pravda a život, zachovaj v krstnej milosti a vo svojej láske všetkých, čo boli pokrstení v tejto svätej noci. Pane Ježišu, naša radosť, daj, aby sme s úprimným srdcom slávili v našich domoch a rodinách tvoje slávne zmŕtvychvstanie. Božský vykupiteľ, ty si nás zmieril s Otcom a dal si nám účasť na Božom živote. Daj, nech si veľmi ceníme svoje znovuzrodenie v krste a nech všade ohlasujeme veľkonočnú radosť. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Raduj sa, cirkev Kristova, veselo prespevuj. Pán Ježiš Kristus mŕtvych stal, raduj sa, duša, raduj. Pre hriešne ľudské pokolenie priniesol sväté vykúpenie, spievajme kresťania. Bohu aleluja.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, Bože, príjmi modlitby a obetné dary svojho ľudu a daj, aby nám táto obeta, ktorá má pôvod obete pravého veľkonočného baránka, zaistila večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojím. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Teba, Pane, velebiť každom čase, ale slávnostnejšie v túto noc, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď on je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou našu smrť premohol a svojim zmŕtvych staním obnovil nám život. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia a v nebi anjeli zo zástupmi svätých neprestajne spievajú na tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Teba teda, najláskavejší Otče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svetu a nepoškvrnenú obetu. Prinášame ti ju najmä za tvoju svetú katolickú cirkev v jednote s tvojim služobníkom, našim pápežom Františkom, našim biskupom Marianom i so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú katolícku apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Oče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu prítomných, ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní, za nich ti prinášame túto obetu chvály. A oni sami ti obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu, za časné blaho a predkladajú svoje prosby tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou v presvetú noc, keď náš Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych, s úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu, rodu Pánu, rodičku Ježiša Krista, Boha nášho Pána, na svätého Jozefa, jej ženícha, na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov, Petra a Pavla, Ondreja, i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože milostivo, príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci i celá tvoja rodina. Prinášame ti ju aj za tých, ktorí si znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a udelil im odpustenie všetkých hriechov. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urobí ich dokonalou duchovnou a tebe milou obetou.
aby sa nám stali telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k Tebe, Bohu svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk tento preslávny kalich. Znova Ti zdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Preto, Otče, my, Tvoji služobníci, aj Tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného mučenia i zmrtvých stania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. A prinášame Tebe, vznešenému Bohu, dary z Tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetú, obetu nepoškodenú. Zliadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Abela, žertu nášho právca Abraháma i svetú a nepoškvrnenú obetu Tvojho veľkňaza Melchizedecha. Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anielovi preniesť tieto dary na Tvoj nebeský oltár pre tvár Tvojej božskej velebnosti, aby nás všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presveté telo a krv Tvojho Syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Otče, daj im a všetkým v Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v Tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov, Jána, Štefana, Matia, Barnabáša a všetkých Tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva, nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoje veľké zľutovanie, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho, Ty Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvedcuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Voláme sa Božími deťmi, ani my aj sme, preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, na zemi, je náš každodenný, daj nám dnes a
nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, a podľa svojej vôle milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojím. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa. Sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty vnímaj náš hriechy sveta, daruj nám. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Spievajme, kresťania.
Modlíme sa. Dobrotivý Bože, pri veľkonočnej hostine si nás posilnil sviatosným pokrmom. Naplň všetkých svojim duchom a v láske nám zjednoť srdcia i mysle skrze Krista nášho Pána. Amen. V našich krajoch sa podľa prastarej tradícii slávi Kristovo vzkriesenie osobitným obradom vzkriesenia a slávnostným sprievodom. Procesia na oslavu vzkrieseného Pána je slávnostným zvestovaním Kristovho zmŕtvych vstania a výzvou celému stvoreniu, aby sa pripojilo k triumfu víťaza nad smrťou. Nech nám tento obrad pripomenie to najkrajšie posolstvo života, aké človek človeku tejto planéty môže zvestovať. Nech naplní naše srdcia radosťou, ktorú nám nikto nebude môcť vziať, a istotou, ktorú nám prináša vzkriesený Ježiš. Keď kňaz procesí vôjde naspäť do chrámu, budeme spievať hymnus Teba, Bože, chválime a pieseň ctíme túto sviatoslávnu. Potom nám kňaz udelí požehnanie so sviatosťou oltárnou, ktorým sa dnešné obrady skončia. Na záver ešte zaspievame mariánsku antifónu Raduj sa nebies kráľovná. Zajtra bude svätá omša o 10. hodine. Prenos bude vysielať televízia Panoráma. Drahí bratia a sestry, v tejto veľkonočnej vigílii sme oslávili Kristovo veľkonočné tajomstvo. Kristus stal z mŕtvych, premohol smrť a hriech a priniesol nám nový život. Kristus nás vykúpil svojim krížom a z mŕtvych staním. Raduje sa celá cirkev ozdobená žiarou Pánovej slávy. Aj tento chrám zaznel jasavým spevom. Nechaj okolo tohto chrámu a v celej našej farnosti zaznie chválospev na oslavu víťazného Pána. Stál som z mŕtvych a som, Otče, stále s Tebou. Aleluja. Kladieš na mňa svoju ruku. Aleluja. Obdivuhodná je Tvoja múdrosť, aleluja, aleluja, aleluja. Pokoj vám, ja som to, aleluja. Nebojte sa, aleluja. Pokoj vám, ja som to, aleluja. Nebojte sa, pokoj
Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Aleluja. Otcov, Syn od večnosti,
Ty si neváhal vstúpiť do života, Panny. Stal si sa človekom, aby si vykúpil človeka. Ty si zvíťazil nad smrťou a otvoril si veriacim nebeské kráľovstvo. Ty sedíš po pravici Otca v sláve svojho Otca. Veríme, že ako sudca ešte raz prídeš. Preto ťa prosíme, pomáhaj svojim služobníkom. Ktorých si vykúpil predrahou krvou. Počítaj nás ku svojim svätým vo večnej sláve. Zachráň, Pane, svoj ľud a žehnaj svojich dedičov a spravuj náš na veky po všetky dni. Dobrorečíme Tebe a chválime Tvoje meno na veky až na veky večné. Vo svojej láskavosti, Pane, Pane, nad nami, zmiluj sa nad nami. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. V Teba, Pane, som dúfal, nebudem zahambený na veky. Sa tešia, aleluja. Z Tvojho zmrtvých stania, Kriste, aleluja. Modlíme sa. Pane Ježišu, vznešenej oltárnej sviatosti, zanechal si nám pamiatku svojho mučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Amen. Christus vinci, Christus regna, Christus, Christus impera. Christus vinci, Christus regna, Christus, Christus impera. Veseľ sa, Panna Mária, aleluja. Lebo Pán naozaj stal z mŕtvych, aleluja. Modlíme sa. Bože, Ty si z mŕtvych staním Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, potešil celý svet. Prosíme ťa, daj, aby sme na príhovor Jeho rodičky, Panny Márie, dosiahli radosti večného života. Skrze Krista nášho Pána.